Ako dosiahnuť, aby z vášho produktu zblbol celý národ? Niekedy stačí len ukázať návod na blbnutie a nahovoriť na to aj vhodného predvádzača. Yo. Keď si šťastný, urob smajlíka. Keď si zlostný... Hoci bol mobilný internet bez záväzkov určený najmä deťom, smajlíka si ukazovali všetci bez rozdielu veku. Samozrejme aj rodičia, ktorí svoje ratolesti sponzorujú. Kto chcel blbnúť ešte viac, mohol kliknúť na www.bezzáväzkov.sk a vytvoriť si vlastné video s rytmusom. Namiesto grimás čertíka, somára i kapra na suchu stačilo použiť fotky seba, svojich známych alebo aj ďalších celebrít. Stránku navštívilo 190 000 unikátnych návštevníkov, ktorí vytvorili viac ako 14 000 videí. Nečudo, že v čase vrcholiacej volebnej kampane sa objavilo na YouTube aj virálne video, v ktorom Rytmus nahradil somára a ďalšie masky tvárami politikov. Virálne video si doteraz pozrelo viac ako 114 000 ľudí. A potom to už išlo samo. Pre deti sme ako promo pripravili atrakciu z krivých zrkadiel, v ktorej sa mohli vygrimasiť do zblbnutia. Keď si šťastný, urob smajlíka. keď si zlostný, urob bobríka. Toto úbaha, toto úbaha. O tom, že kampaň zblbla deti aj ich rodičov, svedčia už len čísla na YouTube. Video s Rytmusom zaznamenalo viac ako 1 milión videní, čo je absolútny rekord medzi slovenskými reklamami. Kampaň Keď si šťastný však dosiahla aj výnimočné komunikačné výsledky. Plán aktivácií sa podarilo splniť až na 171%. A pri spontánnej znalosti bol cieľ naplnený až na 240%. Šťastní boli tak nakoniec úplne všetci. T-Com a T-Mobile.